Nachádzame sa na trati spájajúcej Zvolen s Košicami. Jej dĺžka je okolo 210, no, to je 200 km. Vezieme sa rýchlikom Sitno. Vlak zastaví počas svojej trasy v Detve, v Kriváni, v Lučenci, vo Filakovej, v Jesenskom, v kúpeľnom meste Číž Kúpele, v Tornali, Plešivci, v Rožňave, Turni nad Vodvou, Moldame nad Vodvou, Haniske pri Košiciach a možno, že v Košiciach predmestie, neviem, a potom v Košiciach. Od Zvolena až po Lučenec budeme klesať, potom pôjdeme zhruba rovno a potom od Rožňavy budeme zase stúpať až po Jablonovský tunel a od neho zase klesať do Moldavy nad Vodvou a potom zase zhruba rovno pôjdeme až do Košíc. Haniske pri Košiciach bude paralelne prebiehať širokorozchodná trať vedúca do stanice Čierna nad Tisou. Trať sa využíva pre nákladnú dopravu. Úsek Zvolen, Kriváň, Detva, Lučenec je pekný. Začal sa stavať už v 19. storočí, v roku 1869. Pôvodne trasa viedla viacerými tunelmi. Takými najznámejšími sú tunel Piliansky, 321 metrov dlhý, tunel Kriváňsky, Piliansky tunel 121 metrov a 321 metrov má tunel Kriváňsky. Tieto tunele sa už dneska nepoužívajú. Ten Kriváňsky bol zrútený, respektíve sa tam spravil zárez a ten Piliansky existuje, ale vlaky cez neho nechodia. Zrušili sa vtedy, keď sa zdvojkolajnila trať a nebolo možno umiestniť kolajnice nikde inde, iba pri tom prvom tunele Pilianskom sa musel preboriť strop a urobiť zárez a pri tom druhom sa urobila preložka trate. Potom pekný úsek bude stúpaní od Rožňavy po Jablonovské sedlo a z Jablonovského sedla do Turne nad Vodvou a Moldavy nad Vodvou. Tam budeme prechádzať cez sedlo Soroška. Potom na konci sedla, alebo už keď behneme dole do údolia, tak budeme vidieť Zádielskú dolinu, krasové územie, výnimočné na Slovensku vďaka teplomilným rastlinám, ktoré tam rastú. Trošku to pripomína balkánske pohoria Dináre, trebárs cestu dole chorvátskym pobrežím. V doline sa nachádzajú škrátne závrty, jaskyne. Skaly sú rajom pre turistov.
a keďže sú tam krasové útvary, tak sa jedná o vápenec, v ktorom teda sa vytvárajú jaskyňa a všetky tieto krasové javy. No a ty chceš ešte na to ten, čo na Zajra, on dobro, hej, Vlak v týchto staniciach stojí jednak, že sú významné, že tam bývajú ľudia a sú to mesta alebo mestečka a takisto sú tu aj železničné uzly. Konkrétne vo Zvolenie je to Traňa Nové Zámky, ktorou sme prišli, na Čatu, na Banskú Bystricu a na Kremnicu. V Lučenci je to trať na Kalondu a Utekáč. Potom vo Filakove je to trať do Maďarska na Somoške, Ujfalu, v Jesenskom na Brezno. Pričom od Tisovca po Pohronskú Polhoru sa nachádza na trati Ozubnicová koľaj alebo dvojitá Ozubnicová koľaj, stavaná podľa technológie pána Apta, dvojitá Aptová Ozubnicová koľaj. Potom z Plešivca ide trať na Krivá, ide trať na Muráň, z Rožňavy na Slavošovce a Dobšinu, z Turne nad Bodvou je už združená trať do Maďarska, nefunkčná. Z Moldavy nad Bodvou ide trať do Medzeva, z Hanisky pri Košiciach do mesta Hydažmédi v Maďarsku a potom z Košíc idú trate jednak na Žilinu, jednak na Plaveč a potom do Čiernej nad Tisou, do ktorej ide aj tá spomenutá širokorozchodná železnica. Úsek Rožňava nad Bodvou a Turne nad Bodvou sa nazývala aj trať mieru a jej súčasťou je Jablonovský tunel, dlhý 3148 metrov. To znamená, že je tretím najdlhším tunelom železničným na Slovensku. Prvý je tunel Čremošné na trati Banská Bystrica Diviaky cez Harmanec. Druhý tunel je Bujanovský na trati Košice Žilina, konkrétne medzi stanicami Kysak Margecany. Tretí je tento Jablonovský tunel. Štvrtý tunel je na trati z Hornej Štubnice z Handlovu do Prievidze a piatý tunel sa nachádza na trati z Nového Mesta nad Váhom cez Mijavu do Veselí nad Moravou a prechádza hrebeňom Bielých Karpát. Tie prvé 4 majú cez 3000 metrov a okolo 2500 metrov má posledný tunel, Polanský sa nazýva. A pred ním, ktorý ide smer Prievidza, sa nazýva Bralský podľa vrchu Brala, ktorú zatvára údolie riečky, pretekajúc riečky Handlovky.
Táto trať je rýchlikovou traťou a mala by byť stavaná na rýchlosť, myslím si, že 100 km za hodinu. Asi výstavba rýchlostnej cesty. Prechádzame rozhraním pohorí, naľavo je pohorie Šťavnické vrchy, napravo je Polana. Tá končí zhruba 3 detve. Vlastne de facto ju tvorí masív sopky Polana, z ktorej sa zachoval kráter asi 20 km čo do priemeru. Bola to veľmi veľká, silná sopka. Dámy a páni, nasleduje stanica Ditva. A tá posledná erupcia musela byť obrovská, lebo rozlietala celý ten kopec do okolia. Niečo podobné, dalo by sa to porovnať trebárs s výbuchom sopky Mount Mazama v štáte Oregon, v kráteri, v ktorej sa vytvorilo kráterovo jazero Great Lake, čo je aj národným parkom dodnes. Výbuch bol asi pred 6000 rokmi pred Kristom, čiže zhruba 8000 rokov späť. Po pravej strane naozaj vidno výstavbu rýchlostnej cesty. Už neviem, akým číslom je označená. Veľkým nedostatkom týchto regiónov je zlá infraštruktúra, teda hlavne rýchlostná infraštruktúra. Chýbajú tu na rýchlo cesty. Tie bohade postačí, nemusí tu byť diaľnica. Takisto aj trať by si zaslúžila modernizáciu. S týmto by určite prišli aj väčšie investície a vďaka tomu aj pracovné príležitosti. Čo do výstavby je táto oblasť menej náročná výstavba ako trebárs na severe popod Tatry. Ale tak uvidí sa, či sa nejaké sľubované kroky zrealizujú alebo nie. Stanica Kriváň. Pohyňame sa pomaly ďalej smer Detva.
Teda no. Tak, pardon za omyl, teraz bola stanica Detva a bude nasledovať stanica Kriváň. Ako som spomínal, nachádzame sa v rýchliku Sitno. Ten odchádza z Bratislavy o 12. hodine 1 minúte. A keď nemešká, tak v Košiciach je o 18. hodine a 37 minúte. Časť vagónov končí vo Zvolene a ďalšie pokračujú do Košíc. Prvých 5 je do Košíc, ďalšie 3, 6, 7, 8 končí vo Zvolení. Pri teste treba dať pozor, aby človek sedel v správnom vagóne a nebol odpojený vo Zvolenie a vlak neodišiel ďalej. Teraz by mali nasledovať aj spomínané tunele. Predpokladám, že Piliansky a ešte pred ním Krivánsky. Stanica Kriváň. Takže tunely budú nasledovať medzi Kriváňom a Lučencom. Teraz by mal nasledovať pekný úsek medzi Kriváňom a Lučencom. Lučenec sa už nachádza potom dole v kotline.
práve kvôli týmto dvom koľajam museli padnúť tunely, ktoré som spomínal, Piliansky a Krivánsky. Jeden z nich je dokonca aj viditeľný v strate. A začínajú zárezy, oporné múry. Stanica Podkriváň. Na trate môžeme vidieť, že značne klesáme. Myslím si, že na tejto trati zvolen lúčenie z Rožňava, Moldava nad Bodvou, Košice je sklon, ak sa dobre pamätám, 17 promile, teda prevýšenie 17 výškových metrov na 1000 metrov trate. Niekde po ľavej strane v smere jazdy by sa mal nachádzať Piliansky tunel, teda už nepoužívaný. Kde sa dalo otvoriť okno a vykloniť sa, tak by ho bolo určite vidno, ale takto sa vidieť nedá.
A práve sme prechádzali popri Pilianskom tuneli. Na ľavej strane bol za stromami